Dobrý deň, volám sa Jakub Debnár. Dnes by som vám rád v krátkom rozhovore s naším hosťom Lacom Longaverom porozprával o aktuálnej situácii v mládežníckom športe na Slovensku a taktiež rozprávať o tom, kde by mohol byť vlkanovský mládežnícky šport o nejaké 2-3 roky. Na úvod by som ťa rád poprosil, Laco, aby si porozprával niečo o sebe, čo si dosiahol v živote, čo sa týka športu a tak. Ďakujem za privítanie. Čo sa mňa týka ako osoby, tak v podstate celý život do dnešného dňa sa venujem športu aktívne, či už ako profesionál z pracovného hľadiska, alebo ako športovec. Amatér. Od skončenia Vysokej školy pedagogickej fakulty v Banskej Bystrici sa prakticky venujem športu. Šport je moja každodenná aktivita, dá sa povedať každodenné hobby. Začal som profesionálne ako z pracovného hľadiska. Po ukončení školy som v podstate ešte predtým, ako som začal pracovať, som sa dostal do Dukly Trenčín, kde som pokračoval v mojej začiatočníckej cyklistickej kariére. No a potom som sa už dostal do profesionálneho úradu v Bratislave, ktorý sa nazýva Telovýchovná škola pri Slovenskom ústrednom výbore Československého zväzu telesnej výchovy, kde som mal na starosti pre Stredoslovenský kraj výchovu dobrovoľných pedagogických telovýchovných kádrov, no a medzi ktoré patria tréneri, rozhodcovia, cvičitelia, funkcionári. Túto prácu som robil pre naše telovýchovné hnutie 15 rokov. Po nej už prakticky prišla revolúcia. V 89. som nastúpil do základnej školy, ale ešte predtým som pracoval ako tréner, profesionálny tréner v cyklistickom klube Joko Hevitus Banská Bystrica. No a potom už nastúpila tá kariéra pracovná, športová a pedagogicko-trénerská v základnej škole na Golianovej ulici v Banskej Bystrici na Uhlisku, kde som bol vedúci tréner športových tried, v ktorých boli zaradení žiaci, talentovaní žiaci od 5. triedy základnej školy po 9. triedu základnej školy pre nosný šport náš v tom období, a to bolo klasické lyžovanie. A popri tom ešte sme sa venovali deťom aj v iných športoch, napríklad aj v cyklistike. Aké úspechy ste dosiahli s týmito mladými športovcami neskôr počas tvojho pôsobenia v tejto škole? No, podarilo sa mi dať dokopy aj na základnej škole a popri tom aj v klube Hevitus Joko Banská Bystrica celkom schopnú skupinu banskobystrických pretekárov, ktorých som mal na starosti a ktorým som sa venoval aktívne, a takáto aktívna práca trénerská potom priniesla aj ovocie, napríklad, že chlapci ako Marian Hecel, Marek Čanecký, Lukáš Styk, ten už menej, ale hlavne Marek Čanecký a Milan Sihelský a Marian Hecel, tak tí sa zúčastňovali boli účastníkmi majstrovstiev sveta v cestnej cyklistike a získali aj tituly majstrov Slovenskej republiky vo svojich juniorských a kadeckých kategóriách. Veľmi pekné zážitky si určite musel zažiť s týmito chlapcami. Ja by som ťa poprosil, spomenám nejaký taký príbeh, ktorý ťa tak najviac upútal počas tvojho pôsobenia, ktorým by si sa možno tak vedel pochváliť aj našim poslucháčom. Tak pre trénera sú tie najkrajšie príbehy samozrejme z pretekov, a to vtedy, keď jeho zverenci dosahujú vynikajúce športové výsledky, a to sa mi podarilo s mojimi chlapcami vtedajšími, čo som mal na starosti. Milan Sihelský bol majster Slovenska v juniorskej kategórii, čo posunulo do reprezentácie Slovenska a zaručilo mu účasť na majstrovstve sveta. Marek Čanecký takisto
získal titul majstra Slovenskej republiky v cestnej cyklistike a takisto aj Marián Hecel. A to sú tie momenty, na ktoré sa nezabúda a ktoré posúvajú trénera stále vpred a vpred. Rozumiem. Mohli by sme prejsť na takú prvú otázku a rád by som sa ťa spýtal, ako by si ty zhodnotil súčasný stav športovej gramotnosti mládeže na Slovensku? No, mám bohaté skúsenosti, dá sa povedať, učiteľskej a trénerskej praxe na základnej škole prakticky. To je obdobie pre športovca, kde treba žiaka, športovca potenciálneho podchytiť a začať sa mu venovať. Čo sa týka tejto mojej praxe, tá trvala 13 rokov v základnej škole a tá gramotnosť z roka na rok, dá sa povedať, aj z mojej skúsenosti už na základnej škole klesala, žiaľ Bohu. Žiaci nejak tak nemajú radi, alebo tak by som to povedal, že neradi sa venujú pohybovej aktivite, aj keď tomu ako si nechcem veriť, ale na tej základnej škole je to asi ináč, ako je to v športových kluboch na tréningoch, kde v tej základnej škole ten žiak snáď má väčšiu tendenciu sa ulievať a obchádzať tie povinnosti, pretože je to povinné. V kluboch športových na tréningu tam človek nemusí ísť povinne, ale je to ako dobrovoľná činnosť, ktorá ma baví, tak idem k tomu trénerovi, tam trénujeme a to ma baví, ale cvičiť pod dozorom učiteľa to mnoho žiakov nebaví a preto aj taký vzťah majú k telesnej výchove. Aj samotná doba ako taká moc nenahráva tomu, že deti potrebujú tú pohybovú aktivitu, čiže je tam všetko mechanizované, alebo ako by som to povedal, že rodičia vozia deti do školy autami, zase s autami zo školy, cedavé zamestnanie, počítače, tak to sú všetko elementy, ktoré narúšajú tú spontánnu pohybovú aktivitu. Keby si to mal tak zhrnúť, v čom ty vidíš najväčšie prekážky toho, že deti sa nevenujú športu tak, ako by sa mohli, kde by si ty videl nejaké alternatívne riešenia, ako by sa to dalo robiť? No, dá sa povedať, eliminovať všetky tie veci, o ktorých som už hovoril, ako sú tie sedavé, všelijaké ľahké také tie aktivity, veľmi atraktívne, ako sú počítače, rôzne hry na počítačoch, ktoré sú veľmi lákavé, ale zase veľmi akože neprospievajú tomu, že si rozvíja žiak alebo dieťa tú športovú aktivitu. No tak toto eliminovať a venovať sa deťom, proste ponúkať im tie alternatívy, ten pohyb každodenný, aby dieťa, žiak mali kde chodiť. Stratili sa na sídliskách ihriska spontánne, kde sa hráva futbal, volejbal, basketbal. Teraz sa to trošku začína, ale je to všetko málo, keď sa postaví na sídlisku jeden basketbalový koš, nerieši situáciu. Takže ten spontánny pohyb chýba, ktorý je proste takou zárukou aj zdravého vývoja toho žiaka. Opýtal by som sa ťa, Laco, čo je podľa teba dôležité pri budovaní nového začiatočníckeho športového klubu? No musí mať, ten, kto zakladá klub, musí mať víziu, musí byť presvedčený, že to, čo ide založiť a v čom chce pracovať, že to má hlavu aj petu. A na základe tej vízie sa dá potom stavať ďalej a ďalej. Samozrejme je dobré, že sa klub založí, pretože je tu záruka pohybové aktivity pre jeho členov. No a hovorím, dobrá vízia a ide to ďalej. Čo by mala byť najväčšia motivácia pre začínajúcich športovcov
v takomto začínajúcom klube, akým spôsobom by sa ich dalo zaujať? Ja si myslím tak, že v novom klube treba systematicky, pokiaľ sa systematicky pracuje, tak klub je životaschopný. Pokiaľ je to chaotická činnosť, raz vtedy sa stretávame, raz vtedy nemáme žiadne stabilné dni a hodiny svojich zrázok, kvázi tréningov, tak je zle. Čiže v prvom rade pravidelnosť. Potom, ako som povedal, tá vízia nielen trénera, ale všetkých, čo okolo klubu samozrejme majú pracovať, lebo tréner sám si veľmi ťažko vie poradiť a potrebuje okolo seba tým ľudí, ktorí mu pomáhajú a ktorí ťahajú tiež za jeden koniec. Medzi takéto hlavné dôležité články patria rodičia. Isté, samozrejme, rodič je veľmi dôležitý k tomu, aby deti vôbec vedeli o tom, že je takáto možnosť. Ale nemyslím si, že je to len rodič, ten článok, ktorý dopomáha k tomu, aby deti navštevovali takýto klub. Povedz nám, čo je také najdôležitejšie k tomu, aby deti mali chuť chodiť do takýchto športových klubov. Dôležitý je trénerská osobnosť. Tréner musí, ako som už naznačil, musí horieť. A keď tréner horí, tak vie aj zapalovať. A to je veľmi dôležitá časť, respektíve taký motív toho klubu, keď je tam horiaci tréner. Ja z mojej skúsenosti, ja som mal v podstate takú víziu dať dokopy členov, to je žiakov, detí, od tej 5. triedy, 5., 6., 7., 8. a s nimi postupne od začiatku sme začali pracovať, začali sme sa schádzať pravidelne, nič nejaké výkony, nejaké merania, nejaké vážne závery, že keď niekto nestíhal, alebo nevládal, alebo proste nič, to musí byť spontánne. Sme sa hrali, sme chodili na výlety, oheň sme si rozložili, grilovali, opekali slaninku, proste výlet, jednu sobotu, druhú sobotu bola plaváreň, tretiu sobotu bolo zase niečo iné a cez ten týždeň hry, partia sa dávala dokopy a potom postupne sme sa už dostávali aj na ten bicykel a už keď sme sa zoznámili, keď už sme vedeli kto, na čo, asi tak, k čomu inklinuje, tak už potom začali aj také tie cyklistické tréningy. Ty ako športovec máš najbližšie k cyklistike, teda rád by som sa ťa opýtal, akou formou by sa dalo realizovať to, aby deti mohli sadnúť na cestný bicykel, ísť v pelotóne po ceste, čo všetko k tomu treba, aké sú potreby takéhoto niečoho? No, cyklistika, je to veľký problém a hlavne cestná cyklistika s deťmi, so žiakom sa venovať a preto väčšina žiakov inklinuje k horskej cyklistike. Každý aj na tej dedine, aj v meste má v podstate horský bicykel ako prvý bicykel. A čo sa trénera týka, pokiaľ sa chce venovať cestnej cyklistike, ako som povedal, je to problém, tak tam už musí byť to zázemie perfektne vybudované, perfektne spracované tréningové plány, perfektne to materiálne zázemie, pretože napríklad bez doprovodného vozidla so žiakmi sa na tréning nedá ísť, je to veľmi nebezpečné na našich cestách, takže žiadny tréner si nedovolí len tak ísť so žiakmi, s deťmi na cestu, bez akéhokoľvek doprovodu. Rozumiem. Ty iste vieš, ako fungujú takéto kluby na iných miestach na Slovensku. Môžeš nám povedať, ako to je, čo sa týka mládežníckej cyklistiky, koľko tu máme takýchto klubov a na akej sú úrovni? No v podstate tie kluby sú
existujú na Slovensku. Medzi veľmi prosperujúce a kluby, ktoré sa venujú žiakom, patrí cyklistický klub MŠK Žiar nad Hronom, potom v Žiline to CIS Žilina, Športová škola Trenčín. To sú kluby, ktoré majú takéto zázemie materiálne, aj rodičovské, aj trénerské, kde sa dobre pracuje na Slovensku. Predpokladám, že takýto klub už musí spolufinancovať aj štát. Akou formou sa dá riešiť nejaké financovanie, spolufinancovanie štátu? Je to vôbec možné? No najväčšia ťarcha toho financovania spočíva na samotných rodičoch, ako podľa mojej skúsenosti, ale existujú zdroje, existujú kanáliky, keď sa dá aj z mestských rozpočtov, z dedinských rozpočtov vyčleniť finančná čiastka na podporu. Narážal som skôr na Centrum talentovanej mládeže, tzv. CTM. Vedel by si nám o tom niečo viac povedať? Ale iste, veď aj v Banskej Bystrici sme mali Centrum talentovanej mládeže, bol som zaangažovaný ako tréner do takéhoto útvaru. No, dá sa zriadiť Centrum talentovanej mládeže aj pri klube cyklistickom, do ktorého môžu byť zaradení aj cyklisti zo spádových klubov. Nemusí to byť len Centrum talentovanej mládeže z jedného klubu, že sú tam zverenci. No a v prvom rade, keď človek má záujem o takýto útvar, musí mať životaschopný klub, pretože z ničoho, zo žiadnej činnosti nikto to Centrum talentovanej mládeže na Slovenskom zväze cyklistiky nepodporí. Takže takýto klub sa sleduje, musí chodiť na preteky, musí dosávať určité výsledky a potom si môže požiadať o zriadenie, pridelenie Centra talentovanej mládeže, sa zváži jeho činnosť na Slovenskom zväze cyklistiky a po udelení tak už potom môže pracovať ako. Má aj finančné prostriedky tam pridelené, aj na materiál, na trénera, na auto, na takéto veci všetky. Rozumiem. Dobre, rád by som teraz porovnal nejak tú športovú gramotnosť u nás so zahraničnými štátmi, treba s Českom. Máš určite skúsenosti aj so športom u našich susedov. Mohol by si nám vlastne priblížiť, aké rozdiely sú tam, kde ty vidíš nejaké medzery v slovenskej cyklistike, treba v porovnaní s Českou. Rozprávame sa stále o tom mládežníckom športe, teda o deťoch. V Čechách spravili jednu múdru vec, že nezrušili tie krajské články, okresné zväzy, krajské zväzy, že to všetko v podstate funguje, centra talentovanej mládeže, školské športové strediska, športové triedy. To sa v našom systéme športu po väčšine porušilo a teraz sa prišlo na to, že to bola naozaj dobrá vec a že to malo svoju metodiku, svoju výchovu kádrov, svoje zázemie pre mládež a žiaľ Bohu, teraz sa to musí znova, snažíme sa to znova obnoviť. Niečo sa darí, niečo sa nedarí, ale tam vidím ten rozdiel v Čechách a na Slovensku, že oni si neporušili ten systém športu, u nás sme to v podstate likvidovali. Rozumiem. Na záver by som ťa rád poprosil, nechaj nejaký odkaz budúcim začínajúcim športovcom v obci Vlkanova, čo by si im odkázal takto na kameru? No, pokiaľ bude dobrý klub, chlapci a dievčatá, budeme radi, keď tam budete chodiť a nenechajte sa odradiť nejakým prvotným neúspechom, pokračujte vo svojej práci trpezlivo ďalej a tie úspechy sa určite dostavia. Láco, ďakujem ti za rozhovor a vám divákom za vašu pozornosť. Dovidenia.